o menšie nároky. Každý je určitým spôsobom človek. Dých vyrážajúca hĺbka vlastnej úvahy očarí Jana natoľko, že po krátkom hudobnom rozptýlení sa pustí do ďalšieho kola. Tvoje oči sú jak jastrab. Ty vnímáš prostredie všetko dookola a ty si taký bystrozraký. Rado sa tiež dôkladne pripravoval a tak mu chvíľu trvá, kým to celé premyslí. Nakoniec sa rozhodne, že jastrab a bystrozraký nie sú nadávky a okuliare zostávajú na Janovej tvári. Ty si proste taký človek, ktorý babu zdrapí jak tú onu, jak tú korisť a proste nepopustí.